dneska tu ochutnáme čerstvé kráľovské mlieko rovno od kráľ. Počkaj, kde je? Kde som ho dal? Tu je. Tu je 2 litrovka. Tu máme taký pekný Harry Potter pohárik. No a ideme si naliať. To je ťažké. Jak to teraz tam nalejem? Jak to nalejem? No to bude trošku problém. Jak to nalejem? No už mám naliaté. Iba trošku. A idem sa napiť. Docela dobre, ale akože nie je to najlepšie. No. Neodporúčam to. No a to som chcela dať like a odber a čaute.